Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Slovensko za pomoc Ukrajine získalo doteraz majetok v hodnote 668,8 milióna eur, čo je viac ako Ukrajine darovalo. V reakcii na správu Najvyššieho kontrolného úradu NKU Slovenskej republiky to uviedol exminister obrany Jaroslav Naď z mimo parlamentnej strany demokraty. Tvrdí, že na ceste sú ďalšie peniaze a tiež 100 miliónové zľavy. NKU sa voči tvrdeniam bývalého ministra ohradil. Správa NKU, ktorá analizuje darovanie vojenského majetku Ukrajine, je podľa Nadia nekompletná. Upozornil, že obsahuje i klamstvá, ktoré úradu poskytlo Ministerstvo obrany. Slovensko dostalo 82 miliónov eur z Európskeho mierového nástroja. EPF, to sedí. No okrem toho ďalších 205,8 milióna USD od USA a tiež tanky Leopard v hodnote minimálne 156 miliónov eur tiež systém protivzdušnej obrany Mantis s muníciou či výcvikom za približne 225 miliónov eur skonštatoval nad. Pokračoval, že ďalšie kompenzácie boli vo forme nasadenia štyroch batérií systému protivzdušnej obrany Patriot či Mamba, bezplatného nasadenia stíhačiek od spojencov na ochranu vzdušného priestoru či ušetrenia miliónov eur za likvidáciu munície. Ak to zhrniem, celkové kompenzácie za Ukrajine darovaný materiál boli doteraz realizované vo výške 668,8 milióna eur, ktoré už sú v majetku Slovenskej republiky. Ďalších 245 miliónov eur dostaneme z EPF a o ďalších 600 miliónoch eur musí rozhodnúť minister obrany Robert Poznámka. Tlačová agentúra Slovenskej republiky Kaliňák tvrdí bývalý šéf rezortu obrany, naď podotkol, že celkovo za jeho pôsobenia vyjednal kompenzácie za poskytnutý materiál na Ukrajine vo výške minimálne 1,6 miliardy eur. Zároveň vyzval ministerstvo obrany, aby poskytovalo relevantným inštitúciám a verejnosti kompletné a pravdivé informácie. NKU sa voči naďovým tvrdeniam ohradil takéto ataky, ktoré sú v názorovej rovine či vo všeobecnom konštatovaní bezčasových a vecných súvislostí. V konečnom dôsledku smerujú k oslabovaniu nezávislých profesionálnych inštitúcií a spôsobujú nabúravanie dôvery verejnosti voči štátnym a verejným inštitúciám, uviedla hovorkyňa NKU Daniela Bolechdobáková. Hovorkyňa vysvetlila, že Kontrolóri úradu pracujú výlučne s informáciami a dokumentmi, ktoré predkladá kontrolovaný subjekt. Zodpovednosť za ich pravdivosť tak preberá on. Ako poznamenala, ide o medzinárodne zadefinovaný postup, ktorý bol uplatnený aj počas kontroly na rezorte obrany. Boleh Dobáková zároveň pripomenula, že prípadné nesprístupnenie informácií kontrolórom je zaznamenané v protokole a akékoľvek manipulácie s faktami sú hlásené orgánom činným v trestnom konaní. NKU vo svojej správe priblížil, že Slovensko darovalo Ukrajine od vypuknutia vojenského konfliktu s Ruskom vojenský majetok v hodnote takmer 700 miliónov eur. Z Európskeho mierového nástroja, ktorý členským štátom únie čiastočne kompenzuje náklady na vynaloženú pomoc, doposiaľ dostalo 82 miliónov eur. Tvrdí, že EPF požiadalo o preplatenie darovaného majetku vo výške 327 miliónov eur, čo je približne polovica sumy darovanej techniky a vojenského materiálu. Kontrola taktiež podľa úradu ukázala nezrovnalosti v údajoch o darovanom majetku vykazovaných rezortom obrany a generálnym štábom.